Čaute a vítajte u ďalšieho dielu Let's Play Sid Meier's Champion Earth. Ľudia sme našli to tu nádhernú mimozemšťanskú kostru a teraz ukážeme si, čo z tej dostaneme, ak ju vyhrábeme za ďalších 4 kôl. Začíname hrávať. Keď les do rúbeš, počujte? Už asi 50 krát, čo to robíš? Naozaj, čo je tu bug? Nejaký je tu bug na tento náš svet. Ak chcem postaviť toto, ale už si stalo úplne všetko. Rúbel postaviť na les. A keď chcem odrúbel les, to trvá 200 rokov. No a teraz to odrúbel. A prečo sa opýtal, že čo mám teraz robiť? Čo ho nechce dokončiť? No počkaj, za to dostaneš menej prachy, ty Brazília veľké. Presne ty. Co si zapamätal? Okej, nejakú novú štáciu. A už si zrujnovala. Čo je to za smutné? Ja som nemohla, lebo by vyšli mimozemšťania auto. To každé užite by si mohol myslieť. Alebo by sa pýtali, môže ti zničiť tvoje auto, ktoré prináša veci cez základnú alebo mesa. Hej. Á, bože. To sa aj teší, že nezabijeme tých mimozemšťanov. No a ešte ho zabijeme, lebo teraz ešte nie sú takí hrozné veľa, to sú dva Volbeetles tu a teraz sú ešte také buchy. Nebolo buchy, je dron, to nemal asi zmysel ten dron. Buchy by bolo lepšie, Alien Flies, ale presne toto mali dať, môže to dajú zlepšených. Nemantikor, všetko nemantikor, mantikor je jeden z tých otrávnených strojů. A tuto je! To si musíte prečítať. A čo dostaneme? Už tu vidíte dole. Áno, dostaneme svojich vlastných mimozemšťanov. Ale keď tu nie je teraz také dobré, že sme dostali tých mimozemšťania nemôžu ísť do vody. Preto je dobré väčšinou dbať tie buchy, ale ja som nebudem ešte tažali. Ale to budú navždy na tom ostrove, ale to bolo jasné, lebo to je možno ešte sa zase healujú na tej jasné. A ty môžeš ísť na ďalšie kolo. A sa healuješ a ideme ďalej. Škoda. Ale máme mimozemšťanov, že ak by prišli nepriatelia tu a pribola boja, tam máme obrazu. OK, to sme, že máme zázrak hotový. A to bol tu ten kaštacia, už neviem ako sa to volalo. Tu Gelewald. Gelewald je, že ti na začiatok tvojej novej mesta sa ti aj tu bude aj tu ten boulder. Dáme si reaktor a viacej manej. Gejme mane. Peniaze sú dôležité. Ak dostávaš minus peniaze, si poriadne prdelky, lebo neviem, strácaš veci, ako vojakov, aby si mohol zaplatiť tvoj duch. To je hrozné. Pevne prachy, to určite nikto nechce. Aj dospelí pracujú, predstavte si, že vás otec bude dostávať o 50 menej peňazí a vy budete mať s tým problém, že menej musíte si viac šetriť, nemôžete si kupovať hry a také špeciálne veci, alebo sladkosti a všetko. To určite by veľa rodín chce mať deti a už ostatných veľa teraz by zlomilo srdce. Lebo nemôžu si kupovať všetko, čo chcú, ako väčšinou to robia. Ne? Určite si kupujete všetko
Áno, ja vím, môže odskaziť v očiach, že si kupujete samé sladkosti hry a si tešíte, že kedy príde nejaká hra, čo ste počuli, že si ju kúpite a zahrajte. To ja tiež sa teším, ale inak všetky sú dobré. A tu myslím pár, ale ne, ako sa teraz volajú. Dobre, ale ty môžeš tu spať. Naspäť na našu tému. Ale sa tiež teší, že ich nezabíjame. Minulé som robila a nebolo to také múdre, lebo potom sa rovnožili vyničili celý ostrov. Môj druhý ostrov. Taký maličký ostrovek, bolo tam nič a teraz sa tam taká nezdiali buchy a tie urobili hniezda. Nebolo veľmi také kamarátske. Lebo výborné. No, to čo robíme s tebou? Ja to môžeš čakať. Tu dolfin. Už sú, čím ďalej, tak dlhšie kola, potom na konci zase pomalé. Idú pomaličky. A to zase rýchlo pomaly. Ak bude veľa vám z toho, ako môže jedno kolo bude trvať celé 2 minúty, už všetky ako posúvať, alebo ich proste dať, že do nothing, alebo sleep, alebo hold position, alebo alarm, alebo také, že budú pripravení, že keď zautočí nepriateľ. Tak. Môže spať, už sa mi nechcete presúvať. Ale to presúvanie. Čo, ale nemáme žiadny miesto. To je malá, tak sa to je. Tu nemôžeme ani stávať, keď tam je. Na čo prišlo. Dúfam, že ne. Lebo brat, keď je návšteva, ktorú si ani nechce, aby prišlo. Tu máme 3. Tu máme 2. Ale to nedotiahneme, to už potom keď všetky pozície nedotiahneme. Ach, tak aby si bol vo vode. Tak vyzerá vlastne vorka, keď vo vode má proste takú loďku na mne, ktoré tu stojí. Sa približujem a oddialujem myšku. Ne, nepríliš. Ne, tak. Za chvíľku dostaneme ďalší bod, tu. Ďalšie 3 kola, vidíme. Si už celý zdravý, živý a ideš rovno ďalej. OK, ale tu máš čože? Sleep, vo vode. Ne? To by nechcel spať v lete na krásnej teplej vody, na ležátku. To by každý chcel spať na vode, na madrace, pri vode. Ale môže už stále zase búli. To vlastne dá ležať na vode. No, na mori. Ak sa vôbec vidieť za pokožného neba. Potom ležíš aj bez nevkovačky, tak. Vyskúšal som to na poslednom výlete. Ale keď som potom raz prvýkrát spadol, som sa skoro odosol. Ale za to som uvidel lôž, ktorý bol celý zarastený vo moru. Áno, to si asi 5000 milión krát uhovoril. Aj keď som štartoval video, čo to bolo? To je kanionsky, je to veľký ostrášený kanion. My sme skončili vlastne. Ideme už natočenia furt na túto industriu, tu mám viac energie, než už potrebujem si obávať, nejaké máme teraz plus 9, ale lepšie je viac. Lepšie je viac, než menej. Koľko minút nahrám mám, ale neviem. Si kúpim asi timer, alebo dám si nejaké aplikácie. Tak, skončím to tu. Asi. Možno budú krátšie video. Neviem. Možno. To bude to ucikáme, dobre.